Takže, čaute ľudia, je tu nové video. Dneska to bude reakcia na moje staré videá. Čo je o tom povedať, môžeme ísť na to. Zombie apocalypse. To je moje prvé video. No teraz ste mohli počuť moje intro, tedy som bol hrozne rád, keď som ho mal. A už ten začiatok bol počuť, že to je proste prvé video, lebo nebolo dobre počuť. Hej, tá hudba ma trochu prekrikuje. Poďme ďalej pozerať. Snad si ho užijete, aj keď nebude v ňom nič, iba informačka, ale tak predsa niečo. Takže jak som hovoril, je to informačka a iba o tom, že som založil tento kanál, čo viete, keď ste na ňom. A teraz je tam tu má. Gameplay, vlogy, to je jedno, čo budete presne chcieť. A to by bolo asi k tomu prvému videu som všetko. toto a nikto mi nič nepovedal. Majte sa dobre a čaute. Zombie apocalypse. To si pamätám, toto outro, to bolo hrozné, lebo tak som mal to isté, len to nebolo. A potom som to povedal strihačovi, ten to zmenil. A je to späť, lebo on odišiel, nechcel strihať a teraz mi napísal, že chce strihať, takže toto video už ide od neho. Takže môžeme ísť na druhé video, je to odhalenie plus parkour, to bolo to najhoršie video, ale je tam najviac pozretí. Zombie apocalypse. Chcel som povedať, ešte tu nebol počuť zvuk, ale tam som bol spláchnutie, hej, takže. Tak natočíme nejaké video. Ešte raz. Mal som tam hrozné tie vlasy. Kamarát mi nepovedal, že si ich mám upraviť, na to tak urobil, aby som to tak mal. Kde si? Na záchode. A to som si furt robil srandu, že všetko pre pozretia, ale nevadí. Teraz to tak nerobím. Nemôže. No poď sem, presne do druhej kabinky. Dokážeš to. Za dvoch odoberateľov, koľko máš. Za dvoch odoberateľov. Za dvoch odoberateľov som čo? Ježiš, to bolo hrozné. Áno. To bola hrozná kvalita, hrozný zvuk, to bolo hrozné video. No tak ty si hacker. Dokážeš to, poď, sorry. Zasvieť. Mýchové prsty proste. To Ty budú lajky. Chlapče. Lajky? No si nemyslím. To je toľko videa. Je tam veľa, neviem, pozrieme to. Toto je koniec nášho parkour videa. Apocalypse. Ideme pozrieť, koľko tam je lajkov. 12 a 6 lajkov, no. A ďalej tu to intro, nepoužil som ho potom už nikdy. No hovorím, to som potom už nepoužil, takže je tu tretie video a to je Q&A. Snaď mi to točí, už to točím asi tretíkrát. Zombie Áno, točil som to tretíkrát a furt mi to vypadávalo. A inak v tomto videu je hrozné, furt si chytám ruku. apocalypse. Takže čaute ľudia, ja som Kokos a dneska to bude menšie Q&A. Bude to
Kokos máš tak v hlave. Skôr informácie o mne, ale budú to otázky, takže bral sa to formou Q&A. Prvá otázka. Koľko máš rokov? Neviem vôbec, či som toto strihal, ani to si nepamätám. Mám pocit, že strihal som niektoré, hej. Mám 12 rokov za necelé 2 týždne, alebo týždeň. Už mám 13. 2 týždne budem mať 13, takže už budem môcť byť na YouTube. Teraz síce nemôžem, ale pár týždňov to už kašlem, takže na YouTube už môžem byť. Druhá otázka. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Moje obľúbené jedlo sú krevety. Je to taká otázka, že Hrozne dlhé. nezaujíma, ale proste odpoviem. Koľko to má? 2 minúty? Ja myslím, že väčšnosť. 3 minúty. Ochutnal som ich prvýkrát v McDonalde. Bol som malý a proste chcel som to skúsiť, ešte som to nevidel, takže si dal. Zachutilo mi, takže odtedy začali byť moje obľúbené. Vidíte, furt si chytá tú ruku. Tretia otázka. Chodíš do fast foodov? Nie, spomínal som, že som vo McDonalde, ale nechodím. Štvrtá otázka. Máš sestru? Nie, nemám sestru, nemám ani brata, nemám žiadneho súrodenca. Takže mi nebeha do videa a nekazí. Tie videá si kazím sám. Tým, že točím také na nič videa. Štvrtá. Mala byť čedá obrazovka, ale ja som ešte vôbec nevidel strihať a nedal som to tam. A to som prvýkrát strihal ja toto video. Ježiš, to je taký fail. To Marcus Oliver, mám s ním vonku. Reklama chlapček a...